Len skúška spojenia s pani Fornajovou. Pani Fornajová, počujete nás? Áno, počujem vás. Vy ma počujete? Áno, výborne. Ďakujeme veľmi pekne. Vážený pán prorektor, vážený pán dekan, vážení členovia výberovej komisie, zástupcovia Akademickej obce Akadémie umení v Banskej Bystrici a zástupcovia verejnosti. Dovolte, aby som vás privítala na dnešnom verejnom vypočutí v rámci výberového konania na funkciu dekana Fakulty muzických umení Akadémie umení v Banskej Bystrici, ktoré sa uskutočňujú v súvislosti s vyhlásením tohto výberového konania pánom rektorom Akadémie umení v Banskej Bystrici, a to v súlade s paragrafom 22 odseku 3 zákona číslo 131 z roku 2002 o vysokých školách a o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov, ale aj v súlade s článkom 33 odseku 9 štatútu Akadémie umení a v súlade so zásadami výberového konania Akadémie umení na obsadzovanie pracovných miest vysokoškolských učiteľov, pracovných miest výskumných a umeleckých pracovníkov, funkčných miest profesorov a docentov a funkcií vedúcich zamestnancov a dekanov fakult. Výberové konanie bolo vyhlásené dňa 5.5.2025 rektorom Akadémie umení v Banskej Bystrici profesorom Michalom Murinom. A v súlade s už spomenutými legislatívnymi predpismi bola pre toto výberové konanie menovaná rektorom Akadémie výberová komisia v zložení doktor pedagogiky Peter Vítko, pán docent magister art Lubomír Vilda, artist doktor, magister umenia Andrej Sonták, artist doktor, docentka, magisterka umenia Jana Škvarková, artist doktorka, magisterka umenia Liliana Oliniuk. No a napokon sa predstavím ja. Moje meno je Eva Varhaníková a bola som poverená vedením výberovej komisie, ako je predsednička, ako aj vedením celého výberového konania podľa vopred avizovaného harmonogramu. V riadnom termíne podľa legislatívnych predpisov sa do výberového konania prihlásil jediný kandidát, ktorým je pán docent magister umenia et magister Peter Špilák, doktor filozofie a artist doktor. Pán docent Špilák je absolventom Akadémie umení Fakulty muzických umení v Banskej Bystrici, ale tiež Univerzity Mateja Bela, Fakulty humanitných vied v Banskej Bystrici. A v roku 2019 sa na Akadémii umení habilitoval na docenta v odbore umenie. Na Akadémii umení v Banskej Bystrici Fakulty muzických umení pracuje od roku 2009. Pracovné pozície vysokoškolského pedagóga doplňajú jeho vedúce funkcie, a to v rokoch 2009 až 2021 bol vedúcim katedry kompozície a dirigovania zboru Fakulty muzických umení. V rokoch 2014 až 2019 bol prodekanom Fakulty muzických umení Akadémie umení. V rokoch 2020 až 2021 bol prorektorom pre umeleckú činnosť Akadémie umení. Od roku 2021 pôsobí pán docent Špilák ako dekan Fakulty muzických umení Akadémie umení. Je významným hudobným skladateľom, renomovaným na domácich aj zahraničných pódiách. V jeho tvorbe sú zastúpené kompozície takmer všetkých druhov a žánrov. Je autorom komorných skladieb, symfonických diel, kompozícií pre deti a najmä skladieb pre spevácké zbory. Už počas štúdia na Akadémie umení získal 3. cenu na skladateľskej súťaži za skladbu Dies Irae pre miešaný zbor. V roku 2002 získal čestné uznanie na súťaži Orpheus, vyhlásenou Vysokou školou muzických umení za skladbu Postscriptum pre 8 nástrojov. V oktobri 2005 mala na Medzinárodnom zborovom festivale Trnavské zborové dni premiéru jeho skladba Kde si bola? Pre miešaný zbor, interpretovaná miešaným speváckym zborom Jána Cikera. V roku 2006 a 2013 bol oslovený organizačným výborom Medzinárodného festivalu vysokoškolských speváckych zborov Akademická Banská Bystrica na napísanie povinnej skladby. To sa zopakovalo potom ešte
aj v ďalších ročníkoch. Vo februári 2015 mala v Dome umenia Fatra v Žiline v podaní Sláčikového orchestra, štátneho komorného orchestra a niekoľkých spevackých zborov premiéru kompozícia Slovenská suita, ktorá bola písaná pre objednávku Medzinárodného zborového festivalu Voce Magna v Žiline v roku 2014. Z väčších diel je potrebné ešte spomenúť skladbu pre tenor a Sláčikový orchester Nunc Dimittis a koncert pre fagot a orchester. V oktobri 2018 v poľských Katoviciach mal premiéru jeho cyklus piesní pre soprán a klavír Listy kráľovnej. Okrem umeleckej činnosti pán docent Špilák publikuje v domácich a zahraničných zborníkoch, kde sa tematicky zaoberá významnými slovenskými skladateľskými osobnosťami a ich tvorbou. Jeho bohaté organizačné a manažerské schopnosti sa veľmi priaznivo odzrkadľujú v jeho spolupodieľaní sa na niekoľkých úspešných projektoch Fakulty muzických umení Akadémie umení, ako sú napríklad Stretnutie nad zborovou partitúrou, Medzinárodný festival Interkomp, skladateľské majstrovské kurzy a workshopy. Pán docent Peter Špilák je tiež uznávanou osobnosťou pravidelne pozývanou do odborných porôd umeleckých súťaží. Pozývaný je aj k oponentskej a recenzentskej činnosti. Je členom Umeleckej vedeckej rady Akadémie umení v Banskej Bystrici a tiež významným odborným poradcom v rámci niekoľkých medzinárodných projektov. Súčasťou dokumentov odovzdaných pánom docentom spolu so žiadosťou o zaradenie do výberového konania je jeho koncepcia rozvoja Fakulty muzických umení Akadémie umení, ktorú teraz osobne odprezentuje. Potom budú nasledovať otázky výberovej komisie a celého výberového zhromaždenia. Mojou povinnosťou je ešte pripomenúť, že podľa zákona je dnešné verejné vypočutie vysielané naživo a bude zverejnené aj v zmysle zákona na webovej stránke Akadémie umení. Ďakujem pekne, nech sa páči. Tak, v prvom rade dobrý deň všetkým. Vážená výberová komisia, vážení kolegovia, som rád, teda, že vás tu aj vidím takto osobne. Milí študenti, dovolte mi teda, aby som vám zhruba v nasledujúcich nejakých 20 minútach predstavil môj návrh koncepcie na rozvoj fakulty pre ďalšie volebné obdobie, respektíve funkčné obdobie pre roky 2025 až 2029. Tento návrh koncepcie vychádzal z návrhu, alebo respektíve vychádzal z nejakých základných premis, ktoré boli určené samotným vyhlasovateľom. To znamená, že zohľadňuje 5 základných nejakých prioritných oblastí, ktorým sa vlastne venujem v tejto koncepcii. A na úvod ale by som možno začal trošku tak obširnejšie s tým, že teda som dekanom fakulty, ktorá už na poli toho vysokoškolského umeleckého vzdelávania existuje 27 rokov a za toto obdobie jasne dokázala, že je proste ustanovizňou, ktorá má svoje opodstatnenie na vysokoškolskom prostredí, vychovala radu absolventov, ktorí sú skutočne dneska špičkovými umelcami, dokonca samozrejme niektorí pôsobia aj v štruktúrach, ktoré ďalej formujú Akadémiu umenia ako celok. Dovolím si možno tak trošku aj eseisticky povedať, že zároveň fakulta je samozrejme školou, kde sa tak trošku snúbi práve taká tá tradičnosť toho vzdelávania, ktoré vlastne vychádza z tých študijných programov, ktoré nám vlastne ponúkame, to znamená interpretačné umenie a kompozíciu, ale zároveň je to, si myslím, že aj veľmi zaujímavým priestorom pre isté experimentovanie, ktoré pochopiteľne zase prinášajú nové impulzy v zmysle nových predmetov. Ja budem ďalej hovoriť o nejakých predmetoch alebo nejakých projektoch, ktoré výrazne presahujú rámec vlastne samotného toho hudobného vzdelania, idú aj do širších oblastí a verím, že aj v nasledujúcom období sa nám podarí vlastne túto školu rozvíjať v týchto intenciách. Pochopiteľne aj v súčinnosti s súčasnou legislatívou a všetkými výzvami, ktoré sú vlastne kladené na to vysokoškolské vzdelávanie. Ako som už teda spomínal, tá koncepcia bude teda vychádzať z týchto 5 základných teda pilierov, ktorým sa budem venovať. Ku každému pilieru by sa dalo hovoriť samostatne zhruba tých 20 minút, takže potom samozrejme, ak budú nejaké otázky, tak som pripravený vám odpovedať. Zameriame sa teda na oblasť vzdelávania, tvorivú činnosť fakulty, financovanie, komunikáciu, propagáciu a vzťah s externým prostredím a nakoniec to bude vysostne aktuálna otázka, ktorá je kladená pri vysoké škole, a to je plnenie vlastne výkonnostných parametrov. Ja by som teda v podstate začal samozrejme tým prvým, a to je teda tá oblasť vzdelávania.
No, tu len musím povedať, že pri nástupe do funkcie sme sa spolu so všetkými kolegami, a teda samozrejme či už s vedúcimi pracovníkmi, alebo teda s prodekanmi, predstavili pri obrovskú výzvu, a to bola vlastne akreditácia študijných programov. Ja len zhrniem, že všetko úspešne dopadlo. Momentálne teda fakulta má akreditované 2 študijné programy vo všetkých stupňoch, to je interpretačné umenie bakalársky magisterský, kompozícia bakalársky magisterský a procesom akreditácie vznikol kvázi nový alebo inovovaný študijný program, a to je vlastne hudobné umenie. To sa ukazuje, aspoň z môjho pohľadu, ako kvalitatívny posun, pretože za posledné 3 roky, čo chodím do odborových komisí v zmysle dizertačných skúšok, mám pocit, že sa to výrazne skvalitnilo. V zmysle teda toho fakulta v súčasnosti má okolo 110 študentov bakalárskeho štúdia, nejakých 50 študentov magisterského a 27 študentov doktoránskeho štúdia. Všeobecne môžem konštatovať, že po covidových obdobiach sme vlastne nastúpili na tú éru, ktorá bola pred covidovým, to znamená okolo do 200 študentov, čo je v podstate isté optimum aj z pohľadu priestoru vybavenia a tak ďalej. Samozrejme sme radi, že ten záujem o štúdium u nás na našej fakulte je. Dobre, ideme teda konkrétne. V oblasti vzdelávania tu máte nejaké základné otázky, ktoré budeme vlastne riešiť. Inovácia, rozvoj študijných programov, úspešným akreditovaním vnútorného systému kvality sme dospeli k tomu, že my ako univerzita, a teda aj fakulta, si môžeme vytvárať študijné programy, môžeme ich inovovať. To sa na fakulte myslím, že deje veľmi pravidelne. Snažíme sa tou jednoduchšou cestou, to znamená každoročne cez výberové predmety doplňať nejaké predmety, ktoré vychádzajú z toho vlastne, čo študenti nám odporúčajú, alebo respektíve na základe tých dotazníkových ankiet. Samozrejme, že zasahovať do kmeňovej štruktúry študijného programu v zmysle povinných a povinno voliteľných je trošku komplikovanejšie, pretože to sa otvára celý študijný program, ale to sme urobili pred rokom, kde sme výrazne teda pomenili trošku štruktúru, navýšili sme kredity na povinné predmety a tak ďalej, pretože sa ukázalo, že niektoré predmety boli z istého pohľadu veľmi neefektívne. Naším cieľom naďalej bude udržať tieto študijné programy, rozvíjať ich. Máme v pláne vytvoriť 2 nové špecializácie, respektíve zamerania, kde opäť by sme boli ako fakulta jedinečná v zmysle ponúkaného štúdia na Slovensku umeleckého. Teraz máme zatiaľ ten muzikálový spev, ktorý sa nám ukazuje ako veľmi efektívny. Je tam každoročný záujem o to štúdium. To znamená, naplňame to počtom študentov. Chceli by sme vlastne vytvoriť špecializáciu alebo zameranie jazzová interpretácia a v oblasti kompozície tiež vytvoriť vlastne niečo obdobne ako v interpretačnom umení, že špecializáciu na elektroakustickú hudbu. Je to všetko v štádiu vlastne prípravy. Pokiaľ všetko dobre dopadne, tak vlastne do konca zimného semestra by mali byť tieto veci vlastne poplnené v zmysle teda prípravy materiálov, schvaľovacích procesov a tak ďalej. Zároveň v oblasti kompozície, to bude asi taká v zmysle tej inovácie, budeme určite akreditovať externé štúdium, pretože analýzou sa nám ukázalo, že externým štúdium kompozície by sme získali väčší počet študentov. Takže toto budeme určite riešiť. Ďalej je tam podpora interdisciplinarity. Tu sa opäť dotknem, to trošku súvisí samozrejme s tým predmetom kompost. Je to špecifický predmet v rámci vysokoškolského vzdelávania umeleckého, ak zoberieme aj okolité krajiny, tak tento kompost je vlastne predmet, je to ensemble pre súčasnú hudbu. My sme ho ešte v minulosti zaviedli ako predmet viac menej taký cvičný, alebo predmet, ktorý hlavne študentom interpretačného umenia by mal poskytovať, alebo poskytuje priestor získať nejaký dotyk, tak to nazvem, s súčasnou tvorbou, svetovou, ale samozrejme aj slovenskou. Po výmene vedúceho katedry, alebo respektíve tým, že ja som stal dekana, vedúcim katedry som stal niekto iný, predmet kvalitatívne výrazne sa vylepšil. Dramaturgia tohto predmetu je výrazne svetová. Už má svoje zájazdy aj na veľmi významnom festivale v Brne, ktorý vlastne pripravuje Janačková akadémia. V oblasti hudobného umenia vieme, že tam táto kultúra aj kompozičná je mimoriadne veľmi silná, ale čo chcem povedať, v Lani sme vyskúšali taký experiment, že sme tento predmet ponúkli aj fakulte výtvarných umení a už na záverečnom koncerte majovom sa na ňom podielili aj pedagógovia z fakulty výtvarných umení. Je to naozaj koncept, ktorý presahuje aj ten rámec tej medzifakultnej spolupráce a verím, že to bude tak aj naďalej. Takisto môžem to trošku zhrnúť. Digitalizácia výučby a technické vybavenie, to viac menej robíme pravidelne, snažíme sa aktualizovať naše počítačové veci.
ak to berieme z takej tej najzákladnejšej báze, ale momentálne sme v príprave odovzdania projektu na dovybavenie práve učebne pre katedru kompozície, práve na to, aby sme vlastne mohli spustiť tú elektroakustickú kompozíciu. Ak všetko dobre dopadne, tak by sme boli radi, keby samozrejme sa nám to podarilo schváliť. Ak nie, tak budeme finančné prostriedky hľadať samozrejme z vlastných zdrojov. Trošku preskočím bod to habilitačné inauguračné konanie, prepojenie umeleckou praxou. Ja si osobne myslím, že táto požiadavka, ktorá sa teraz kladie na vysoké školy, a je, dá sa povedať, veľmi aktuálna, myslím si, že u nás na fakulte funguje od svojho začiatku, tých 27 rokov, pretože fakulta muzických umení vždy mala predmety, ktoré boli výrazne prepojené s praxou. Bez toho tá nejde. To je naše operné štúdio, to je naše muzikálové štúdio, to je proste prax v orchestri, prax v zboroch, čiže my toto máme zabezpečené. Samozrejme, snažíme sa to rozvíjať aj ďalej. Zo študentských ankiet nám veľmi kvázi sú naozaj požiadavky aj na také predmety toho psychologického charakteru, pretože dnes veľmi častokrát zápasíme s tým, že študenti majú isté, vieme, že keď je to interpretačné, tam sa pracuje s istými emóciami a tak ďalej a to psychologické nastavenie pred výkonom je veľmi dôležité a vedie si to zareflektovať aj po tej teoretickej báze je pre tých študentov veľmi podmienné a hlavne aj zaujímavé. S tým súvisí aj doplňujúce pedagogické štúdium. Fakulta má aj tento študijný program. Momentálne sme v procese reakreditácie, čakáme na vyjadrenie ministerstva do konca septembra, aby sme vlastne mali mať výsledok. Verím, že to bude úspešné, pretože jednak je to študijný program, ktorý prináša isté zvlášť finančné prostriedky do rozpočtu, ale hlavne pre muzickú umeň, pre fakultu je to veľmi dôležité, pretože tým získavajú vlastne študenti kompetenciu aj vyučovať na základných a stredných školách. Takže ja verím, že to bude dobre. Mám tam aj bod, že inovačné vzdelávanie, to je všetko v procese akreditácie, pretože dneska aj stredné školstvo je nastavené na tom, že je potrebné, aby si tí učitelia, ktorí pôsobia na stredných a základných školách, robili nejaké inovačné vzdelávania, doplňanie svojich informácií. Takže my s mojou prodekánkou veľmi intenzívne sledujeme a pozeráme možnosti, či by sme nevedeli ponúknuť aj takúto formu vzdelávania pre učiteľov základných umeleckých škôl. Zatiaľ to riešime mnohokrát cez rôzne workshopy, semináre, práve aj s pani prorektorkou v rámci toho festivalu Intercom, ktorý máme, sú tam aj aktivity, ktoré sú vlastne venované týmto učiteľom a je o to teda samozrejme obrovský záujem. V rámci toho habilitačného vzdelávania, tak my sme si pozastavili, ja by som to rád ako fakulta obnovil z viacerých aspektov, to potom môžem poukázať pri takej inej analýze, čo som vlastne už spolu s vedúcimi v podstate pracoviska riešil, myslím, že niekedy v máji, kde sme si prechádzali jednotlivý kvalifikačný raz ich katedier, pretože samozrejme to je veľmi dôležité. Takže sú pred nami isté úlohy, ktoré budeme samozrejme systematicky riešiť. Môžeme ísť na druhú oblasť, a to je vlastne oblasť vedy, grantovej umeleckej činnosti. Fakulta má nastavené parametre tak, že minimálne jeden projekt musí každá katedra pripraviť. Mám tu niekoľko vedúcich katedier, takže mi to môžu samozrejme potvrdiť. Ja sa len naozaj pozitívne vyjadrujem, že táto úloha je už u nás tak zosystematizovaná, že tie projekty idú. Samozrejme, našim hlavným kvázi takým donátorom je Fond na podporu umenia, ale máme aj projekty cez VEGU, to znamená participálne spolupracujeme na projektoch z UMB, to je cez pána doktora Marka z katedry teoretických predmetov. Výrazne by sme, ale to bude úloha na tento rok podať aj nejaký projekt na KEGU. Samozrejme máme aj iné donátorské organizácie ako Nadácia Tatra, Banka, Hudobný fond a tak ďalej. Toto pochopiteľne budeme musieť udržať. Aj z vlastných výkonnostných zmluv budeme sa musieť pozrieť na získavanie nejakých zahraničných projektov. To je naša slabina, to si budeme musieť nejakým spôsobom zadefinovať, že prečo to tak je, či vieme sa pozrieť na to, ako vlastne naplňa aj toto kritérium, pretože v rámci výkonnostných parametrov je to jeden zo sledovateľných ukazovateľov. Tam ja vidím možno nejaké V4-kové projekty. Máme v podstate na to aj, ako som povedať, také, že ľudí alebo tie osobnosti, ktoré by sme vedeli zapojiť do týchto projektov a možno, že by mohli vzniknúť nejaké zaujímavé projekty. Ďalej tam mám to len tak zhrniem. Bol vypísaný interný grantový systém v Lani. Mne sa to osobne osvedčilo, bola to istá efektivita, kde fakulta vlastne do tohto systému dala isté peniaze, ktoré samozrejme boli alokované z rozpočtu, to znamená, že z činností, ktoré sa vlastne zarobila fakulta svojej tvorivé činnosti. My ho nejakým spôsobom udržíme, čiastočne ho možno updateujeme, ale budeme podporovať. Tento vlastne interný grantový systém nám zároveň teda podporuje rôzne veľmi zaujímavé aktivity. Predovšetkým sú to aktivity takého vzdelanostného charakteru, ale to je pre nás taktiež veľmi dôležité. Sú to rôzne workshopy, semináre, veľmi aktívne v tomto katedra klávesových
nástrojov, katedra vokálnej interpretácii, katedra kompozície tam, ale taktiež, každá katedra v podstate, hej. S tým samozrejme súvisia podpory študentských umeleckých aktivít. Myslím, že keby tu boli študenti, tak fakulta má nastavené jasné pravidlá na podporovanie či už študentov na súťažiach rôznych alebo výjazdoch. Samozrejme vždy je to v možnostiach toho financovania, s akými finančnými prostriedkami narábame. Zatiaľ musím povedať, že tieto posledné 4 roky sme boli asi pomerne štedri, pretože študentom sa naozaj preplatali takmer 100% náklady, ktoré mali spojené vlastne s tým účasťou na festivalu, pokiaľ samozrejme doniesli ocenenie. Podpora medzinárodných, to ani nejdem, to je taká klasická štruktúra, môžu sa zúčastňovať vlastne Erasmus a tak ďalej. Čo, u nás na fakulte pôsobí aj prerozdelenie financií na katedry. Je to niečo, čo som zaviedol, aby v podstate tí samotní vedúci katedry mali nejaký budget, s ktorým sa vlastne môžu hospodáriť. Ja osobne ho považujem za celkom taký, akože prínosne to by sa možno mohli vyjadriť vedúci, že či to tak ako je, ale v rámci kolegíčov myslím, že to sa považuje za celkom pozitívne. Prešiel by som k tretiemu bodu a to je vlastne financovanie a riadenie. Všeobecne len konštatujem, že fakulta si myslím, že je v relatívne dobrej finančnej kondícii. Základným 70% rozpočtu pochopiteľne tvoria dotácií z Ministerstva školstva, vedy, výskumu a mládeže. Získavame samozrejme aj nejaké projekty z grantovej činnosti. Tam vravím, ako som spomínal, tam sa to teda predovšetkým realizuje z fondu na podporu. Nie sú to veľké peniaze, ale keď v priemere dáme nejakých 8 až 10 projektov za fakultu, tak sa pohybujeme zhruba okolo nejakých cca 40 000 vlastne eur ročne. Samozrejme, že výkonnostné financovanie, pozitívum poviem, že naša fakulta spolu ešte s jednou dramatickou fakultou získali vlastne peniaze aj za tzv. Excelentné pracoviska. To znamená, že práve za svoje umelecké výkony tu ide len o to, aby sme naozaj veľmi systematicky monitorovali tú evidenciu umeleckej činnosti. Je to nastavené tak, že aj na základe teraz, čo sme odovzdávali ten ver pre hodnotenie tvorivej činnosti, tak vlastne už na fakulte je také mizivé percento pedagógov, ktorí nejakým spôsobom neprinášajú do systému v zmysle svojej činnosti, hlavne teda z dôvodu v podstate veku, ale sú samozrejme významnými osobnostiami, ktorými ich nechceme nejako pustiť, že vlastne sa ani nerátalo. A z vykazujúcich zamestnancov, ktorí sú na fakulte, sú to možno 1-2. Takže myslím si, že v tomto sa fakulta naozaj prečistila. Tá modernizácia, tam vidíte, to v roku 2022-2024 sme investovali cca 50 000. Nie je tam samozrejme zarátané ako také niečo ako nákup nástroja, v Lani sme kupovali krídlo jedno proste pre cvičične, teraz budeme zase kupovať niečo pre katedru strunových nástrojov, nejaký nástroj, lebo to je vlastne všetko, proste park vozový, tak to nazvem, ktorý bude potrebné vlastne postupne inovovať. Snažíme sa riešiť aj nejaké prostriedky, ktoré investujeme do skvalitnenia priestorov, ktoré vlastne máme. Fakulta má dlhodobo trošku problém, už na to narážame. Ak by sme zvyšovali počty študentov, tak samozrejme už budeme veľmi narážať na priestorové vybavenie. Zatiaľ sme robili nejaké rekonštrukcie miestností, zrekonštruovala sa trošku jedna z koncertných sál, vznikli nejaké priestory pre také, by som povedal, spoločenské posedenie. Hej, teraz robíme jednu takú výraznejšiu akustickú úpravu učebnú pre katedru klávesových nástrojov, pretože tým, že sme nakúpili v podstate ten klavír, tak máme niekoľko krídel za sebou v striedách, akusticky to už nebolo vyhovujúce, takže riešime to, čo môžeme. Samozrejme, ideálne pre nás by bolo získať nejaké ďalšie priestory. Minimálne teda, čo som si tak zhruba robil pred asi 2 týždňami, tak takých 5 učební by sme potrebovali, aby to splňalo nejaké kritériá v tejto. Ale musím podotknúť zase, že tu nám veľmi dobre vychádzajú v ústretí ďalšie fakulty, pretože vyučujeme aj v priestoroch fakulty dramatických umení a fakulty výtvarných umení. Tým pádom vlastne ja týmto aj ďakujem dekanom, že sú ústretovia, že vedia nájsť, keďže oni sú samozrejme vybukovaní nejaké priestory aj pre nás. Taktiež v zmysle toho financovania riadenia my investujeme aj do externých priestorov, pretože keby sme to neriešili, tak poviem otvorene, že práve tie predmety, ktoré sú viazané na prepojenie s praxou, ako sú operné štúdia, muzikálové štúdia, by sa nemohli realizovať, lebo naozaj priestorov to nie je kde. Takže my sme vlastne v prenajmoch priestorov Slovenského svetového strediska a ukazuje sa to samozrejme ako efektívne, študenti tam chodia radi, ten proces vlastne beží, teraz zase ideme do nejakých nových priestorov aj tento akademický rok, aby sme teda naplnili aj pre muzikálový a myslím, že aj katedru klávesových nástrojov sa tam nájde nejaké náležitosti. Dobre, pôjdeme k ďalšiemu bodu, komunikácia, PR, externé vzťahy. Toto je, by som povedal, také kritérium, ktorom trošku sa musíme výrazne zefektívniť.
Ako fakulta vykazujeme množstvo podujatí. Tá efektivita nebola vždy možno vo vzťahu k tomu PR, ako to vnímame z toho manažerského pozícia alebo z toho takého, by som povedal, z toho sveta komerčného, kde naozaj je to mimoriadne úderové, pretože v zásade celá táto oblasť by si vyžadovala naozaj jedného celého pracovníka, tak treba ako má partnerská VŽMU, kde je človek, ktorý nerobí nič iné, len rieši vyslovene od tej prvotnej fáze, čiže posterov, plakátov, objednávanie koncertných sál v externom prostredí, proste prenájmy, všetku tú administratívu. Zatiaľ sme to riešili z nejakých vlastných zdrojov administratívnych, ja im doteraz ďakujem, pretože vždy to nejako fungovalo. Momentálne v našom ambíciou je prehlbiť, alebo respektíve takto začne zvýšiť aktivitu na tých sociálnych sieťach. Funguje nám pochopiteľne aj Instagram, aj Facebook. Chceme to trošku zefektívniť. Máme teraz aj nového pracovníka, ktorý verím, že nám v tomto nejakým spôsobom pomôže. Vytvorí jednotný štýl vizuálnej komunikácie. Už sme prijali nejaké opatrenia, že niektoré plagáty napríklad záverečného sa nie sú v jednom dizajne. Myslím, že sme sa v tomto aj výrazne posunuli aj v inej oblasti, že už momentálne to, čo robíme, ten vizuál je podstatne lepšie, ako bolo pred niektorými rokmi. Stále ale musíme dbať na to, že aby nezabudali či už pedagógovia alebo riešiteľia, že máme aj nejaký manuál design, ktorý treba vlastne uplatňovať, či už je to samozrejme nejaké logobanky a tak ďalej. To sú také tie mechanizmy, ktoré musíme každodenne nejako vlastne sledovať a ustrihovať a robí to samozrejme tú image. Myslím, že ja tam mám, že naďalej rozvíjať internú komunikáciu medzi katedrami. Musím povedať, že ona funguje, si myslím, na dobrej báze. Znovu to treba len udržať. Ak tu bolo spomínané nejaká moja premiéra, tak to tiež bolo spolupráce s katedrou vokálnej interpretácie. To znamená, že práve vedúca katedry pani Tomanová mi odpremierovala, pani projektorka Varaníková je možno mojou takou dvornou klaviristkou a interpretuje mi mnohé ďalšie veci. To musí existovať. Myslím, že toto je u nás nastavené dobre. My vieme urobiť spoločné koncerty, my vieme ísť do spoločných aktivít. Taktiež sa na týchto koncertoch poduje aj katedra teoretických predmetov, ktorá to zastrešuje takým tým moderovaním, tým odborným prínosom do týchto, či už sú to naše doktoránske konferencie. Toto všetko samozrejme chceme udržať a možno posúvať postupne na nejakú tú kvalitatívnejšiu a vyššiu úroveň. Ja mám v pláne možno aj tie videá, podcasty. To mám takú ideu, že by sme mohli začať nejakým spôsobom riešiť také malé medailónky z tých osobností, čo tu máme. Možno by to bolo zaujímavé, že raz do mesiaca predstaviť nejakú osobnosť. Uvidíme, ako sa nám to, lebo pravím, to je všetko, chce čas a isté kapacity. Ale tak nápady sú. Myslím, že ten rozvoj siete alumní a s absolventami, to sa znovu ukazuje ako potrebné. Rieši sa to nie len na fakultnej úrovni, ale viem, že na univerzitnej úrovni, pretože si to vyžadujú aj niektoré orgány, ktoré sledujú, alebo respektíve ktoré chcú vedieť, v akom kontakte sme s tými bývalými absolventami a kde majú tí absolventi uplatnenie. Toto sú procesy, ktoré budeme nejakým spôsobom nastavovať. My máme 23. kolégium dekana, kde budem samozrejme informovať aj o ďalších veciach, ktoré by sme už chceli proste posunúť tento akademický rok. Myslím, že môžeme prejsť vlastne k poslednému bodu, aby sme naplnili tú literu tých 20 minút zhruba. A to je vlastne výkonnostné parametre. Od roku 2024 majú vysoké školy podpísaný aj tento model, to znamená plnenie výkonnostných parametrov. Ako fakulta ja mám, ak vidíte, prelinkované len tým, že mám trošku iné zobrazenie, tak mi nezobrazuje. My si pravidelne vyhodnocujeme tieto analýzy, robíme si s pani prodekankou, aby sme vedeli. Teraz už prišli oficiálne dáta vlastne z ministerstva, ktoré nám kopírovali to, čo sme si my vlastne vytvorili, čiže budeme musieť nastaviť naozaj veľmi strategicky plnenie tých jednotlivých ukazovateľov. Ako fakulta sme fakulta, ktorá ich kvázi plní najviac, niektoré ale samozrejme neplníme. Takže budeme musieť sa na to pozrieť, hlavne na tie príčiny, že prečo to tak je. Je to hlavne v oblasti tej študentskej. Tam sa nám niečo deje. Nie, že by sme nemali dostatok, to máme, ale ministerstvo sleduje, treba aj ukazovateľ, že koľko študentov sa vám zapíše do druhého ročníka po prvom a tam sme trošku klesli. Tam tie príčiny môžu byť rôzne. Hej. Hlavne u nás to spôsobuje to, že tí študenti prerušujú zo zdravotných dôvodov. Čiže my si musíme zadefinovať nejaké percento študentov, ktoré bude musieť prejsť a pozrieť sa a nejako systematicky s týmto vlastne pracovať. Vravím, že ja vám ukážem ešte nejakú, alebo môžem to v rámci diskusie, hej, lebo práve tu pozerám času, som na 22 minútach, ale verím, že to nerobí nejakú zbytočnú problémy. Takže možno v rámci diskusie môžeme aj nejako konkrétnejšie sa o tom v podstate. Dôležité ešte to spomeniem,
že z môjho pohľadu v rámci tých výkonnostných parametrov, ja som to aj napísal, zapojenie všetkých aktérov do procesu. To znamená, toto nie je len, že má o tom vedieť to najúžšie vedenie. Má na tom vedieť hlavne vedúci katedier, samozrejme, aby oni to ďalej vedeli selektovať, aby keby sa niečo stalo v zmysle metodiky umeleckej činnosti, ktorú bohužiaľ vieme, že s pani profesorkou veľmi intenzívne riešime, keby sa nedaj Boh niečo stalo, že bude musieť dospieť, ja neviem, k redukcii zamestnancov na základe nejakých parametrov, tak aby proste sa objektívne videlo, prečo k tomu dochádza, že je tu nejaké systémové nastavenie. Hej, zatiaľ sa ako v podstate vravím, nič extra nedeje. Fakulta má dobré výsledky v rámci doktoránskeho štúdia. Ja si myslím, že posúvam informácie aj na úroveň vedúcich katedier, takže o toto sa samozrejme budeme snažiť. Úplný záver. Ja budem túto koncepciu končiť poďakovaním, pretože končí sa jedno obdobie moje funkčné. Musím poďakovať všetkým kolegom, lebo boli sme v procese akreditácie. Bez nich by sa to jednoducho nezvládlo. Ja som už v nejakých štruktúrach na tejto škole, ale moji prodekani, ktorí boli absolútni elevy, nikdy v tom nerobili, ale myslím, že sa absolútne veľmi rýchlo zorientovali a sú naozaj, ja osobne týmto im ďakujem. Ďakujem všetkým zamestnancom, ďakujem študentom, že majú stále záujem a že sa aj vracajú na túto školu, že keď ich oslovíme pre projekty, tak prídu rádi na ten koncert, kde treba či už absolventi, alebo ich oslovíme, čiže majú nejaký vzťah. Ja v podstate ďakujem aj pánom dekánom, už som to spomínal, lebo tam tá spolupráca je. Môžem poďakovať aj rektorátu, pretože bez nich tiež by to nemohlo akože existovať, aj keď vždycky sa možno dôjde k nejakým, ale to úplne k tomu v podstate patrí. Ja si myslím, že v kontexte toho univerzitného vieme ako fakulta so všetkými tými štruktúrami vlastne komunikovať. Ja sa teším teda, ak toto nejak dopadne, že budeme aj naďalej túto fakultu rozvíjať pozitívne, systematicky a že bude o našu fakultu vlastne záujem. Takže toľko, ďakujem za pozornosť. Som si aj písala, že zabezpečenie priestorových jedná sa samozrejme o akože stav. Mňa by zaujímalo trošku do budúcnosti, aké máš plán, viac konkrétne. Vieme, že v súčasnosti je, že niečo podniká zaujímavé. Čo máš? Ďakujem za otázku. Už sa ukazuje naozaj, že musia sa riešiť aj otázka teda tých priestorov. Vieme, že aj v minulosti sa tu už stávalo, hej, už sa proste riešili. Malo sa aj teraz v podstate, len bohužiaľ vznikli nejaké zase problémy s týmto. Ja možno ešte som s tým nekomunikoval s najvyšším rektorátom, možno, že skúsim sa pozrieť na ten problém, že či by aspoň muzická nevedela jedno poschodie, hej, neviem. Lebo tam boli urobené veľmi kvalitné plány, boli urobené všetko v podstate nejaký nástroj vizualizácie, ako by to vyzeralo, len proste tam vznikli nejaké problémy v zmysle, že tá stavba je príliš vysoká, proste nebolo povolenie, ale možno, že keby sme pristavili treba len jedno poschodie, hej, tak ako bolo plánované to prepojenie vlastne toho priestoru, čo je medzi Ďačelinkou a
tak možno, že by sme do toho možno išli ako aj samotná fakulta, alebo nejaké financie, asi zrejme by sme to vedeli vlastne vykryť aj v zmysle teda toho financovania tých výkonnostných parametrov. Čiže buď jedno poschodie, alebo toto zatiaľ som len uvažoval. Alebo tak je riešenie možno, že ale to je už veľmi radikálne, hej, že v našej budove sídli aj rektorát, aj študentský domov, že možno sa pozrieť na ten problém aj z tohto pohľadu, hej, že, lebo my sme naozaj na fakulta, ktorá má tieto dva atribúty vlastne v sebe. Ale tak ja by som možno, že vyskúšal, ak teda, lebo viem, že boli urobené nejaké projektové realizácie, že či znovu to nevieme otvoriť, či proste to nevieme to upraviť tak, že by do toho proste išla tá muzická. Neviem na tom jednom poschodí, koľko by zhruba vzniklo miestností, ja som ten projekt ako takto koncepčne nevidel, ale možno by, lebo nám by naozaj stačilo, do 10 miestností by nám to úplne v podstate stačilo. Hej. Tie koncertné miestnosti, ani tam by nevznikla, lebo to je pre nás kľúčové. Hej. Ale ja stále aj tak vnímam, ako aj chodím na tie koncerty, že my si vieme poradiť. Keď ideme väčší koncert, ideme do externých, pre tie interné, istým spôsobom to naplňa. Mojo video ešte aj túto salu zrekonštruoval. Len sami vidíte, že ona má vysoké stropy, tu treba hlavne urobiť jednu vec a to je vzduchotechnika. Ona síce tu funguje, lebo sme to teraz riešili, mali tu veľký koncert, bola plná sála, len tu sa prestáva dýchať. Ako náhle sme toto zapli, ten vzduch bol, no o to nejde. Tak. Akusticky absolútne. Čiže len to sú samozrejme, lebo táto sala bola robená, vidíte, že tu je to vlastne riešené aj akusticky, čiže otvorí to budú, ale je to jeden zo spôsobov riešenia, takže asi tak. Ja osobne mám v Bystrici jedna krásna budova, ale to nie je naša, hej, to je tuto dole pod akadémiu, kedy tam bola stredná škola a neviem, aká taká historická budova. No to je jedno, ten priestor mám vyhľadnutý. Hej, áno. Hej, je prázdna. Hej. Dobre, čo sa týka k habilitáciám, tu sa musí urobiť na univerzitnej úrovni, musí sa otvoriť v podstate buď štatút, alebo teda dokumenty, ktoré s tým súvisia, aby sa znovu davili do systému umelecko-vedeckej rady. My sami sme si ich pri komplexnej akreditácii vlastne nejakým spôsobom vyčlenili. Ja teraz nejdem analyzovať, či to bol systémový krok alebo nebol, ale my sa bez tohto nepohneme, pretože kritériá pre podanie žiadosti vyžadujú zoznam členov umelecko-vedeckej rady. Hej, my máme umelecko-pedagogickú radu, ak by sa nejakým spôsobom doplnila táto funkcia, my v podstate ju vieme update tak, aby mala vlastne presne tú štruktúru, ako mala kedysi umelecko-vedecká rada. Hej, my dokonca to tak máme nakonfigurované, že členovia splňajú kritérium umelecko-vedeckej rady, to znamená, sú docentami, profesormi, lebo jednoducho ja som to tak považoval, že keďže je to orgán, ktorý nám prerokováva, alebo musíme prerokovať nejaké spisy cez deň, tak samozrejme, aby to splnilo to kritérium. Zatiaľ my máme akože tú ambíciu, my sme si to vyhodnotili, že by sme išli do toho. Ja to len z toho dôvodu by som žiadal, že samozrejme dnešná legislatívna nám umožňuje obsadzovať funkčnými sa docentami profesormi, to je všetko v poriadku, však nakoniec to tak aj je, tí pedagógovia musia, ale my, čo sme prešli tým procesom habilitácií, vieme, čo to obnáša, že to je v podstate výrazná nastavba, predsa je to taký istý, by som povedal, že je to taký aj ten logický stupeň, že keď ten pedagóg výrazne presahuje ten klasický naplnenie tých kritérií, tak prečo ho nehabilitovať? Je to proste jednoducho titul, ktorý automaticky používa. Dokonca osobne momentálny stav je taký, že my študijné programy máme postrešené, ja budem ešte jednu habilitáciu na partnerské VŽMU, už sme boli aj s kolegom sa tam popýtať, malo by sa to vlastne spustiť na september, čiže zatiaľ ideme tou líniou, že pokiaľ chcem niekoho habilitovať, tak idem osloviť vlastne. Len je to samozrejme proces oveľa náročnejší. Hej, viete, to ani nie je o to, že by samozrejme nesplňali, lebo pochopiteľne pri komunikácii s dekankou tak sama povedala, že tie kritériá presahuje kolega nad rámec, len viete, no, je to samozrejme cudzia škola, takže budú si pochopiteľne nejakých svojich. Takže. No, budem žiadať, aby sa nejakým spôsobom otvoril, aby sa zaimplementoval znovu buď samotná umelecko-vedecká rada, alebo aby sa nejakým spôsobom doplnili do kompetencií umelecko-pedagogickej rady aj možnosť vlastne riešiť tieto habilitačné konanie. Hej? Ak to bude, to teraz nie. Trošku ma zaujímavá jedna vec, že opakujem. By som vám povedal, že vlastne súčasné vedenie limitoval zo svojich priestorov, že v miestnosti je
a celkové ploche meter štvorcových, ktoré samozrejme otvorené vlastne poskytnúť priestory pozemku a budových ani taká na tú iniciatívu fakt, že vlastne tá nadstavba, ktorá bola plánovaná v výške tej považnej budovy sa na boj hľadiska toho ktorý najlepšie právnych umení si našla iný film. Fakt dramatické. A tieto priestor, takže je otvorená tá možnosť dávať v tomto priestore. A samozrejme dávať aj pomoc a ľudia vlastne s tými ktoré sú. Mňa by ale zaujímalo teda to nejak to akustická hudba. Mohli ste to trošku priblížiť, tie personálne segmenty? Zareagujeme na tú, samozrejme, možno to bola ako nešťastná formulácia. Jasné, že rektorát nám poskytol, ale treba si aj tak napriek tomu uvedomiť, že sú to priestory, ktoré v podstate stále využívala muzika, či už to bola sála, hej. Aj tá miestnosť, ktorú budeme teraz rekonštruovať, ale stále sú to v podstate istým spôsobom pivničné priestory. Ale dobre, ja som otvorený, teším sa, že to môžeme túto tému otvoriť, lebo zatiaľ sme sa o tom nebavili, ja som len teraz rozmýšľal, že či teda by bola možnosť aspoň takáto. Je možnosť aj to, ja som pozeral ten plán tejto budovy, že ten výsek, ktorý napríklad je, kde je internát, napríklad tam sa nedá dostávať, lebo to je presne to, že keby sa tá budova potiahla, hej, tých riešení je, už ja som normálne už uvažoval, že ako stavebne, hej, že možno urobiť, doplniť tú budovu, vyplniť a možno to by úplne stačilo, čiže každé poschodie by sa rozšírilo. No, tá elektroakustická hudba. Momentálne nový pedagóg, ktorý v podstate príde v tom aktuálne pôsobí. Hej. Všetci ľudia, členovia, ktorí pôsobia na katedre, či už napríklad pán profesor Medek, hej, alebo čiastočne aj pán docent Matej robia s týmto. To znamená, hlavne my teraz sme prijali veľmi interného doktoranta, ktorý bol na Erasme vlastne v Prahe. Tam to jednak študoval, čiže on prináša isté know-how z toho a zároveň máme tam aj študenta magisterského, ktorý tam zase v Brne. A toto sú vlastne títo dvaja študenti dali aj ten podnet na to, že vlastne oni mi pripravili ten podklad pre ten projekt, ktorý podávam, kde vlastne sme zhruba vyčlenili nákup techniky v hodnote nejakých 7-8 tisíc, ktoré práve by malo byť zabezpečiť to, aby sme tú 009, ktorý typ projekt, ktorý vieš, sme ju teda nejako prečistili a to by malo byť vlastne také štúdiová učebňa. Ja si myslím, že pre ten priestor je dlhodobo, ty sa sám pýtal, že kedy len tým, že ten priestor nemá okno, tak samozrejme tam nechceli kvázi nikto, ale skladatelia tam pôjdu. Čiže už je to aj nakonfigurované tak. Tu s pánom Hannesom, našim pracovníkom, cez tú oblasť sme to trošku pripravili, vyčistili, môže to tam ísť pozrieť a tam by malo byť toto zázemie pre vlastne túto elektroakustické štúdio. Hej. Ale prvá fáza bude hlavne externé štúdium, lebo to nám v podstate, to máme pripravené, kvázi už na tom pracujeme, čiže to by sme chceli ako prvé, a toto, lebo to bude v rámci, tak ako má interpretačné umenie, po našej študijnej programe vytvoríme len špecializáciu. Hej. No to by sme chceli, externé určite, a pokiaľ sa nám podarí, lebo ja si osobne myslím, že ako je nastavený študijný program kompozícia, on už teraz má tam tie presahy, to znamená, my len vytvoríme novú špecializáciu nejakým pár špecializovaných predmetov. Hej. A náš cieľ je taký, že samozrejme tento interný doktorant sa časom stane, čiže tam ten horizont je, lebo naozaj jednak je šikovný, má výkony a verím, že čiže to je v oblasti tejto kompozície. Prepáč, ešte doplním. Pochopiteľne tam je aj náväznosť aj na to, že nový vysokoškolský zákon, jedna z prioritných požiadaviek je implementácia umelej inteligencie do vzdelávania. Hej? Čiže my budeme musieť reflektovať aj túto. Zatiaľ sme len v takom procese, že som ja čiastočne nejako administratívu oboznámil s tým, že takéto niečo existuje. Niektoré právničky už dokonca osvojili, pracujú pre tú istú administratívu. Musíme sa v tom vzdelávať. Hej? Do študijných programov my ako fakulta to možno budeme len implementovať čiastočne, ale však vieme, že sa to vytvoril nejaký študijný program, kde pedagógovia naši môžu samozrejme učiť. Toto je priestor, ktorý podľa mňa sa bude teraz formovať všeobecne. Hej, aj na základe tých výkonnostných parametrov, čo prišli. Podľa mňa tieto ďalšie obdobie funkčne bude presne o tom, že teraz sa nám ukáže, čo v tom systéme treba všetko vlastne pomeniť.
To som skôr myslel, že podporujeme to, že môžu v podstate chodiť ako nám tieto rezidenčné. Ja som tomu akože kvázi otvorený. My budeme musieť trošku možno zefektívniť, aby viacej chodili pedagógovia naši na Erasmus. Aspoň teda z môjho pohľadu chodia takí, ktorí v tom sú už etablovaní v tom systéme. Hej, však to je dobré. Ale môžu sa aj viacerí zapájať. Nech proste jednoducho idú a ja si myslím, že práve hlavne katedra kompozície sem v Lani prijala veľmi zaujímavých ľudí zo zahraničia práve z oblasti kompozície, lebo ten vedúci katedry má naozaj svetové kontakty. Čiže možno vytvoriť aj túto, že, lebo ja si osobne myslím, že my budeme musieť dospieť aj k tomu, že hlavne kompozícia, že možno budeme musieť, ak to vnímame takto tie rezidenčné, že najať možno aj nejaký pedagóg na semester, ktorí budú učiť niečo špecializované, čo v podstate akože mať celý rok, to by nebolo efektívne, ale v rámci nejakého semestra alebo nejakého celého akademického roku možno to by bolo zaujímavé. Tak ako hodnotím? Ja si osobne, ja v podstate to hodnotím tak, že všetci naši pedagógovia, ktorí viem, že nejako výrazne aktívne chodia, tak sa dorozumejú. Hej? Samozrejme, že ja sám chodím na nejakú angličtinu, ktorú ponúkol samozrejme rektorát. Máme to aj v pláne, môžem to otvoriť na kolegu, či by bol na fakulte záujem, trebárs, ale vzhľadom aj na tú fluktuáciu pedagógov, môžem to neviem to teraz otvoriť, že musím si urobiť analýzu. Hej, ja nemám problém, alebo respektíve urobiť tak, že samozrejme nejaké buď kurzy, ak by o to bol samozrejme nejaký záujem. Zatiaľ to vnímam tak, že tí pedagógovia, ktorí chodia, tak sa vlastne nejakým spôsobom dorozumie. Ale samozrejme v rámci rozvoja aj kompetencií to není. Akože vravíme, že ak o to by bol záujem, urobíme si nejaký prehľad, ak o to bude, tak otvoríme nejaký kurz. Není problém. To je odvážna myšlienka nová. Neviem, prečo sa mi momentálne nedá nazdieľať jeden dokument, ale to nie je ani nejako extrémne podstatné. Počkajte, možno, že Excelovskú tabuľku bude vidieť. Aha, no. Nejdem to teraz nejako extrémne tu... Mám trošku iné zobrazenie. Či vidíte, lebo toto, počkajte, táto nedá sa mi pracovať. V Lani som si robil nápočty výkonov podľa katedier. Samozrejme, pozor, to je veľmi orientačne, štatisticky tam nie sú zohľadnené. Mne išlo len o to, čo som si myslel, že rozdiely vo výkone sú zhruba medzi katedrami okolo 2-3 tisíc. To znamená, že ten rozdiel nie je markantný. Samozrejme, že vidíme, že niekto zarobí ako katedra toľko a toľko tisíc a tak ďalej. To znamená, urobili sme si na pedagógov, s mojou pani sekretárkou. Mňa len napadlo, že ako by to bolo, to musím steliť, to je robota. Keby sme išli na tú vyššiu úroveň, že pozreli sa na pedagógov a začali im samotným, tak ako pán rektor raz hovoril, že v zahraničí bežne funguje, dokonca aj pán profesor Selický, keď sme to teraz mali sme tu jedného pána z Američana, že vlastne nám bolo veľmi zaujímavé zo Spojených štátov, z Južnej Ameriky, nám každý rok sem priletí. Hej, Američan. Tak sme sa pýtali, no samozrejme on všetkomu má budget. Hej, to znamená, že majú to presne tou formou, že majú nejaké špeciálne konta. Je to prevratné, je to náročné ekonomické, toto neurobím, to sa podľa mňa neurobí, ale nebolo by to zlé, hej, ja som si skôr túto analýzu urobil len z toho pohľadu, že mne to vlastne deklarovalo jednu vec, že napríklad odmeňovanie zamestnancov, ktoré som v podstate akoby kvázi dával, mi kopírovalo presne ten výkon tých zamestnancov. Hej? To znamená, že nebol to nejaký môj rozmar, že tomu dám toľko, ale v podstate na základe naozaj ich činností jednoducho tie peniaze v podstate dostali. Čo chcem ešte povedať, tak je to, že to sú v podstate veľmi interné dáta. Hej? Ale odhalilo to napríklad jednu takú zaujímavú vec, že tým sme to rozrátali na osobu a že tých pedagógov máme okolo 60, ktorých vykazuje činnosť, tak napríklad sme zistili, že jeden mimoriadne silný človek, umelecký, zrazu nám nevykázal nič. Hej? Čiže nie preto, že by nemal tú činnosť, ale vlastne, a to sa do istej miery pešie sa to stratilo. Čiže nie sme si vlastne komunikovali, lebo to sú samozrejme peniaze. Uvidíme, či by sa to dalo. Vravím, zatiaľ je to riešené cez tie katedry,
Hej, možno, že zmeníme tú filozofiu, že nie každá katedra bude dostávať rovnaký počet, hej, lebo niektoré katedry to vyčerpali veľmi efektívne, veľmi rýchlo, lebo sú aktívni, niektoré ešte stále tie peniaze majú na účtoch, možno to budem naozaj robiť tak, že ak je katedra nejaká výkona, dostane ešte väčší balík peňazí. Ale samozrejme to sa uvidí aj teraz, vieme, že sa zvyšovali platy, čiže musíme počkať, kým zbehnú prvé výplaty a vôbec aj nové peniaze, ako prídu z výkonnostných zmluv a tak ďalej. Ale toto je taký, že keby sa to by, alebo ten pedagóg by potom pocitil, že vlastne prinášam do systému, tak mi škola niečo dá. Ďakujem za otázku. Toto je asi skôr už v kontexte celkového vedenia univerzity. Vybavenie takýchto priestor, to musí riešiť podľa mňa rektor. Možno to môže byť v spolupráci, ale ako fakulta tam asi, jednak ako my sme to ani nemali momentálne kde. Hej, my sme síce napríklad z tej 0-9, čo sa teraz rekurentne preplánovali, také, že pre študentov, ale ukázalo sa nám, že musíme skôr pokryť ten vzdelávací proces. Hej. Ale tak vravím, že pôjdem do diskusie s rektorátom aj v zmysle tých prístavby, stavby a z toho budú vlastne vznikať ďalšie možnosti riešenia a možno, že sa vykryštaľujú aj to. Momentálne vám akože, že by som ja išiel sám robiť jedá len to, ako zatiaľ akože nie. Viem, že je to nutné, hej, však kedysi dokonca práve v tých priestoroch, kde máme aj teraz učebne bicisti, bola jedalenina. Že? Samozrejme zase z istých hygienických dôvodov, že tam nie sú okná a tak ďalej, tak sa to samozrejme potom, keď sa sprísnili všetky tie požiadavky a pravidlá na tie záležitosti, tak sa to vlastne navrhlo. Takže asi tak. Dobrý deň, môžem sa spýtať otázku? Snáď je to OK. No, tak my máme študijné programy len v slovenčine, čiže tu je v podstate požiadavka, že ten študent, keď príde na tie primáčky, tak on má vlastne 3 roka na to, aby si urobil nejaké kurzy. Do študijného programy to určite nebudeme v podstate dávať, ale samozrejme, my sme sa rozprávali, pokiaľ vy nám viete pomôcť aj s nejakými vy ste navrhli, tak samozrejme my to budeme viac menej len podporovať, ale je to viac menej požiadavka aj v štruktúrach, že študent musí tie jazykové schopnosti prejaviť v zmysle slovenčiny, musí to sám vlastne vyhľadať. Hej. My môžeme, pani Strveňová ako študijná je v tomto mimoriadne aktívna, to znamená, ona aj komunikuje s UMB, pýta sa, kedysi dokonca ani nejako aktívnejšie tá UMB poskytovala nejaké vzdelávacie, neviem, či to ešte robí, to sa aj môžem samozrejme opýtať, ale viem, že je to problém, ale musí to jednoducho ten študent trošku aj po svojej línii. V podstate on sa už 1. februárový týždeň dozvie, či je prijatý na školu a do nástupu má vlastne zhruba pol roka na to, aby sa prešiel nejakou jazykovou vlastne prípravou. Takže asi toľko. Je to samozrejme individuálne. Máme študentov, ktorí tu boli zo Sýrie jazykovo po pol roku, boli fantasticky na tom. Hej? Však nakoniec vy sama ste príklad. Hej? Dobrý deň, ja neviem, že, či ste teraz vyzvali mňa, alebo veľmi to slabo počujem. Ja som sa len chcela spýtať pána dekana. Áno, ďakujem pekne. Ja som sa len chcela spýtať pána dekana v rámci tej sekcie komunikácie, PR a tak ďalej. Tam máte takú položku, že potrebujete alebo chceli by ste zlepšiť komunikáciu s absolventami. A chcem sa na to spýtať, že či máte nejakú predstavu, ako konkrétne. Ja to totiž považujem za výrazné získavanie informácií z tej praxe po škole, to znamená aj ako spätnú väzbu, že čo škola, čo ich uplatnenie a teda, že či máte predstavu, akými nástrojmi vlastne chcete zabezpečiť to zlepšenie komunikácie. Ďakujem. Ďakujem za túto otázku. Vytváranie tzv. Tej alumny siete, samozrejme zase vychádzam z toho, že inšpirovalo ma to, že sa to riešia na rektorátnej úrovni, to znamená, že v podstate, aby aj celá škola mala nejaký prehľad tých absolventov. No, viete čo, toto sú otázky, ktoré budeme riešiť v najbližšom. Zatiaľ od tých absolventov vieme cez naše nejaké facebookové priateľstvá, cez nejaké profily, alebo od tých samotných študentov, ktorí vieme, kde pôsobí. Budeme si naozaj, poviem vám pravdu, že ten mechanizmus, nejaký systematický mechanizmus, ako to vlastne získavať, to si budeme si to vlastne musieť premyslieť. Ale aj z môjho pohľadu sa to ukazuje ako dôležité, pretože naozaj
sú jednoducho nejaké výstupové dáta, kde proste potrebujeme ako škola deklarovať to uplatnenie tých absolventov. Zatiaľ, ako hovoríme o uplatnení absolventov, tak nám to štatisticky vychádza veľmi dobre, čo robí ministerstvo. My tam máme až nejakú 94 alebo 5% úspešnosť, pretože vlastne naozaj oni končia či už v sfére pedagogickej, alebo množstvo, čo nás ešte viac teší, pôsobí vlastne práve v tej sfére umelecké zmysle nejakých orchestrov, inštitúcií typu Štátna opera, Košice, Slovenská filharmónia, Národné divadlo a tak ďalej. Takže tento nástroj, pani Fornájová, no to budeme musieť, ako vravím, zatiaľ je to výrazne živelné, hej, robia sa možno nejaké databázy, ale nemáme ešte taký mechanizmus. Vravím s novým, respektíve pani prodekankou, ktorá to má na starosti, budeme to vlastne musieť nejakým spôsobom premyslieť. Naozaj premyslieť. Ďakujem pekne, no len to považujem za veľmi dobrý nástroj. Ja som bola zvedavá, ale tak držím palce každopádne. Ďakujeme. Spolupracujeme s fakultami. Na druhej strane treba povedať, že umelecké školstvo je špecifické v tom, že my našich absolventov bezprostredne stretávame, sú aj pozývaní. Ich to máme ako účastníkov, pedagógov našich súťažiacich, účastníkov kurzov. Takisto sa z nich tešíme na všetkých možných reakciách na Slovensku. Čiže tým, že to hudobné umenie je tak všeobecne prepojené, musím povedať, že kontakt s absolventami máme. Máme naozaj facebookovú skupinu špecificky absolventov muzických umení, to a je nám veľmi dobre, lebo nielen o pôsobení našich absolventov, ale aj o našich aktivitách. A pevne verím za moju oblasť, že 30. výročiu historicky prvé stretnutie. Ja len doplním to, čo bolo povedané, že samozrejme, preto vravím, že my sme k tomu možno boli takí trošku voľnejší všeobecne, nevravím teraz len, že to bolo vtedy, ale aj predchádzajúci, lebo ako povedala pani profesorka, my zhruba ten kontakt vieme, my sa s tými ľuďmi stretávame. Teraz to samozrejme bude len práve to zosystematizovať ten zber tých dát, že zachytiť to, hej, že treba naozaj urobiť, poveriť niekoho, alebo vymysliť nejakú štruktúru, ako dostať do tých študentov bývalých, alebo už teda tých etablovaných umelcov do tej sféry, že áno, že si otvorím jeden súbor a tam vlastne budeme vlastne o nich v podstate vedieť. Takže, ale v podstate áno, my sme s nimi vlastne v kontakte cez tie rôzne naše umelecké podujatia. Takže tak. Jeden z posledných je zober všetky, ktoré máš pripravené. Čiže ale aj tak, napriek tomu mi to ešte niečo ostalo. Mňa by zaujímalo možno aj z pojitosti z toho, že ja z dramatickej fakulty a my sme sa už o tom kedysi bavili, priamo v tej koncepcii sa to neuvádza, ale možno aj nám by pomohlo to, či plánujete niečo také ako filmová hudba? To je moja jedna otázka. A druhá by bola v spojitosti, tak ako si to prezentoval, ako tá vaša grantová činnosť je slušná, získavate dostatok úspešnosti grantov je veľmi slušná. V tej prezentácii máš napísané, že to plánujete posilniť. Zaujímalo, že ako si toho, že ako ja viem, ako sú nastavené tie, jak to je schopný tie granty, tak nie je zase úplne každý. Tak toho zapojí. Čiže ako si predstavuješ, či jedna je tá filmová. Dobre. V rámci tej filmovej hudby je to otvorený priestor. Ja som tu síce hovoril o elektroakustickej hudbe, lebo kvázi tam ideme nakupovať vlastne alebo máme v pláne nakupovať tú techniku. Ale samozrejme aj tá otázka filmovej hudby je otvorená, pretože naši študenti už teraz vlastne spolupracovali, pán dekan, práve s tvojou fakultou, hej, však to sám dobre vieš. A dokonca dneska ráno prišiel mail od jedného pána profesora, študenta, že by chcel do svojej, neviem, či bakalársko-veľké práce zapojiť našich študentov. Práve je to cez katedru vokálnej interpretácie. Neviem, či pani profesorka už bola informovaná, keď nie, tak o tom budem informovať bližšie. Plus skladba, čiže tam vzniká zaujímavá spolupráca. Hej? Čiže my, to je, ak budeme robiť tú špecializáciu novú,
tak my sa sami rozhodneme v tej línii, že či pôjdeme buď len to, alebo urobíme nakoniec tú filmovú. To si my vyhodnotíme. Hej, ideálne by bolo obidve. Len na filmovú hudbu je to trošku, momentálne by sme tam asi museli skôr prijať nejakého človeka, ktorý, síce ja tak poviem, ja som tiež robil dve divadelné predstavenia, pán docent profesor Matej tiež v podstate robí, ale tam by sa žiadalo niekoho, ktorý je taký ťahun pre tú filmovú hudbu. Máme síce jednu ideu, ale to je veľmi odvážna idea. Ale áno, to je vlastne takto. Čiže ideme otvárať kompozíciu, tak uvidíme, hej. Možno, že budeš prizvaný do niektorých vecí, lebo zistíme, že tí študenti sami si vlastne nachádzajú ten priestor. Pre nás, dokonca my sme to aj jeho počin na tvojej fakulte sme my využili aj v rámci nášho hodnotenia, hej, že okrem iného prezentoval aj túto prácu, čo vlastne robil. Bolo to pre nás veľmi zaujímavé. Takže to uvidíme. Čo sa týka toho posilnenia, tam si ma inšpiroval ty, pretože samozrejme, pokiaľ pôjdeme do veľkých projektov, tak jednoducho tam sa ukazuje to, že poviem to natvrdo, možno si najmeme niekoho, ktorý nám pomôže vypracovať takýto väčší projekt, lebo nie je v kapacitách. Proste väčšinou tie projekty sú robené v angličtine, majú absolútne ťažkú štruktúru, respektíve ťažkú, majú štruktúru tak, že človek by to možno robil veľmi dlho a možno aj bez efektu. A myslím si, že v dnešnej dobe pokus omyl už to nie je celkom šťastné riešenie, keď vieme, že existujú v podstate možno ľudia, ktorí sú v tom zbehlejší. Mám v podstate napríklad jeden tým u nás na človeka, ktorý viem, že v minulosti práve pre oblasť hudobného umenia pripravoval V4-kové projekty. My pôjdeme asi skúsime touto cestou ísť najprv, lebo vedel by som možno minimálne dva V4-kové ako kvázi idei, hej, pripraviť. Ale na to budem potrebovať. Čiže toto je ten, že posunúť to na tú kvalitatívnu vyššiu úroveň, že pomôcť si to takouto cestou, hej. Možno iné grantové schémy, uvidíme. No vieme, že tam je aj tá Creative Európa, ale však to pozná, čo sú všetko veľké projekty a tak ďalej. Áno. Či študenti či to študuje v škole a viem, že som si istá, aký stav škola. Tak. Bola aj taká, ešte bola, že či to ešte stále štúdiu rok. Ďakujem, to bola veľmi dobrá poznámka. Áno, zatiaľ my sme v tomto, aj keď sme už trošku zvažovali, či to nesprísnime, len zatiaľ aj v rámci tých výkonnostných parametrov pre nás zahraniční študenti sú dôležití. Preto Liliana tam bude skôr apelovať možno na študentov, že pozrite sa, fakulta vám vytvára priestor, že vás príjme, že nemusíte hneď v úvodnej fáze, len potom si, lebo ono to samozrejme v rámci, ak študuje nejaký nástroj, ale dobre, tam to viem, ale máme tu aj teoretické predmety a robia sa z toho štátnice, čiže tam ten jazyk je potrebné ovládať na takej úrovni, aby jednoducho ten študent potom bol na štátniciach, hlavne v tom bakalárskom štúdiu adekvátne pripravený a vedel zodpovedať na tieto záležitosti. Čiže vychádzame my v ústretí práve preto, že pre nás sú zahraniční študenti dôležití, dávame, sú samozrejme šikovní, ale musí potom aj z tej strany. Čiže to je možno, keďže ste v študentskej únii, to apelovať takto, že proste my sme veľkorysí v tom, lebo naozaj iné školy to robia tak, že natvrdo proste predložiť. Dokonca v podstate však legislatíva to tak aj predpisuje. Hej. Ale vravím, že tým, že viac menej tých študentov sú tu z Ukrajiny a tak ďalej, tak dá sa to čiastočne, hej, že keby sme mali úplne zahraničného, že len v angličtine, tak tam, ale vravím, mali sme takých študentov, ktorí si to sami, a to je príklad práve študentky kompozície, ktorá do pol roka perfektne hovorila po slovensky. Čiže sama si prečíta kurzy. Priblížili.
štúdio. Študentov. Vašu úst. Že ste povedať na našu predstavu a vlastne študentov a následné. Tak ja vám za tie slova samozrejme ďakujem. Myslím, že je jasné, že ja sa snažím podporovať všetky katedry, keď niečo produkujú. Toto je také viditeľné, pretože práve to, čo ste spomínali, to sú tie aktivity, kde je zapojené veľké množstvo študentov, čiže ono je to samozrejme zaujímavé aj pre publikum. Tá návštevnosť vaša je veľmi dobrá, ale taktiež budem pokračovať v tom ďalej aj v iných, či už budú zbory, orchestre. Proste to je niečo, to, čo pokiaľ skvalitníme možno aj to PR, tak sa nám to podarí ešte lepšie vlastne aj predať. No, takže asi tak by som asi povedal. Takže ale ďakujem za tie slova. Ďakujem a dovidenia.